piči. Drží jak hluchá. Ešte ju božkáva na krk, aha, ty kokos. Ja ju dáva. Nejdeš moja. Dorobte to. Porno, jak kukujú. Teraz sa zjebe, aha. Ale boha do vody. Aha, pod vodu, aha. Dvaja, trojka. Chlapci, aký grupáč. Nevidím to, pozor, ja to musím natočiť. Aha. Počkaj, ona im niečo musela spraviť. Asi nedala. Asi podjebala. Ona jak by? Ale už je utopená. Aha, ďalšie. Počkaj, a není to neger? Ale však to sú všetko kačery toto. Na jednu, ak ideš. Asi cítia, má krámy. Dobré farby. No a koľko je drží pod vodu? On je originál utopár. Tak to vydrží pod vodu dlho. Ale toto už asi nie. Jak ho ale začali mordovať? Ako trkajú? Čo si to nevidel? Nevidel si ten kačací zobák druhý? Moja, kde je ona už? Ona je vyžraná. A do hlavy. A jak ho do hlavy kúruje. Vy ste máte prasce než my. A hovorí sa, že ľudia sú ako zvieratá. Že áno. Dobre, kanec.